Nie je väčšej stability vo svete, ako je stabilita manželského zväzku. Nič tak od stvorenia a od príchodu kresťanstva do histórie sveta nedrží tak svet ako manželstvo. Mladý ženík by prišiel sám, no netrúfol si vstúpiť k vám. Svoju prosbu vám predkladám. Ja prichádzam ako starejší. Dozvedeli sme sa, že ste vypestovali jednu krásnu rúžu. A keď ona vykvítla do tej najkrajšej krásy, triafalo sa vám veľa kupcov, ale vy ste ju nikomu nedali. Pre nás, ako pre statočných ľudí, ste ju držali a preto vás pekne prosím a ešte krajšie žiadam, či nám dovolíte tú krásnu rúžu otrhnúť a so sebou vziať. Milí snúbenci, prišli ste do Božieho chrámu, aby sám Pán spečatil svojou milosťou vašu vôľu uzavrieť manželstvo, preto sa vás pred cirkvou pýtam. Ste rozhodnutí žiť ako manželia v úprimnej láske a vo vzájomnej úcte po celý život? Áno. Ja, Andrej, verujem si teba, Barbora, za svoju manželku a sľubujem pred všemovúcim Bohom, že ti budem verným manželom a že ťa nikdy neopustím, ani v šťastí, ani nešťastí, ani v zdraví, ani v chorobe, a že ťa budem milovať a ctiť po všetky dni svojho života. Andrej, príjmi tento prsteň ako znak mojej lásky a vernosti v mene Otca i Syna i Ducha Svätého. Follow you until the end. Follow you into the dark. Don't leave it on down. You can tell it's over, and I can see it's done. I'll take the over-under, and I'm not the only one. I gave you all of my heart, I took it back to the start. I found a way for you where there once was none. And this is the hardest part, but your life is just begun.
truly free. Oh, you think you figured it out, you beat it into the ground, you made a hell for yourself in the heaven that you made with me. Andrej a Barbora. Prajem vám do budúcna veľa šťastia, zdravia, lásky. Prajem vám šťastné roky do vášho spoločného života. Verím, že si splníte všetky sny a hlavne si splníte to, čo ste si dneska želali. Ale prajem im hrozne veľa šťastia v živote, nech sa im darí a nech im to vydrží. Pre televíziu, joj, Milan Paluga. Barborka a Andrej, prajem vám všetko dobré do spoločného života. Zdraví, šťastní a boli spokojní po celý svoj život a hlavne, aby ste sa veľmi ľúbili a boli ste spolu šťastní a mali spolu veľa detí. A nech ste hlavne šťastní a stále taký spokojný, ako aj práve dnes. A máme vás veľmi radi. No stále chceme byť súčasťou vášho života a dúfam, že tie vnúčata teda prídu a budeme vám z celých síl pomáhať. No dobre, takže Barborka a Andrej, dnes je naozaj váš šťastný a veľký deň. Ja vám prajem, aby ste takí šťastní a takí usmiatí, ako ste dnes boli celý život. Všetko dobré, veľa zdravia, veľa šťastia, veľa lásky a Božieho požehnania. Veľa krásnych, zdravých detí.